Počká. Rovno. Rovno. Už můžem. Už. To je náš dom. Postavil si ho pre mňa. Z lásky. Postavil ho architekt, aby vydal si 200 eur. Ale bude väčší. Aj drahší. Opatrne, opatrne. Francúzske okná. Terasa na streche. A bazén. Kľub. Musíme sa pochváliť vaším. Vieš, ako to dopadne, keď to uvidia naši? Tu dajú škrydlovú strechu? Namiesto francúzskych okien budú poľské? Namiesto bazéna bude kompost? Janko, ty si ako malý, veď ten dom je nádherný. Vašim sa bude určite páčiť. Ukážeme im ho, keď dozrie čas. Júka, nedávaj si krémy do chladničky. Pipo si to zase natrel na chlieb. Super! Ešte nedozrel. Stavia hniezdo? Neviem. Ale smeti mi do domu nosiť nebude. Čo bolo v škole? Učili sme sa, že počet útekov detí z domu stále rastie. Kedy máš rodičko? A najčastejší dôvod je, že ich nechápu rodičia. Ja to chápem veľmi dobre. Kedy máš to rodičko? Alebo mám zavolať triednej. V piatok o tretej. Idem sa pobaliť. Čo jej je? Masaker. Nechápu ju rodičia. Preboha, čo tu robí Mauricelli Mongo? Prišiel ti kamarát? Ponúkni ho kokoskami, ja zatiaľ postavím na kávu. Mauricelli Mongo je známy taliansky dizajner. A toto je jeho dielo. Magnetizmus medzi mužom a zemou. No, mala si povedať, Pipo by ti také halúze nazbieral pri jazere. Je to dekorácia do nášho nového domu. Ale veď ešte ani nevieš, ako bude vyzerať. Ale viem. Čo? Ja si ho tak predstavujem. No tak povedz, ako bude vyzerať. Takže, je to taký minimalizmus, ale v provencálskom štýle. Veľmi vzdušné a zároveň útulné. Aha! Máme model. Fakt? Chcete ho vidieť? Jasné! Nechápem to, včera ho som Janko dával. On mi neverí. Schoval ho, lebo si myslí, že vám všetko vytáram. Však si nevytárala. Však nie. Toto je Janková tajná skrýša. Od jeho puberty do nej nechodím. Človek nemusí vedieť všetko. No, čo som povedala? Toto už nikto nič nedáva na svoje miesto?
krásny však. No taký jednoduchý, moderný. Ale ja si to neviem dobre predstaviť. Kde je teraz náš dom? Aha. Toto je váš dom? Áno. A my budeme takto. No, že to máš opačne, nie? Nie. Okná majú smerovať na juh. Pekné však? Na juh. Mhm. Moderné. Haló? Haló, môžem dostať už tie prsia? Ale do zajtra mi to vrátite, dedo. Pipo, jedna baba je vo veľkom nebezpečenstve a jedine ty jej môžeš zachrániť život. Záverečná. No a Prietko a Stehenka aj všetko. Tu nájdete všetko, dedo. Je to blondína? Bruneta. Super. Som to ja. No faka. Keď naši na rodičku zistia moje známky, som mŕtva. Musíš ma zachrániť. Chápem. Musíš zdrhnúť. Dám ti svoj pas. Sme súrodenci, podobáme sa. Masaker, ty máš pas naložený v octe. Mal som ho medzi salámami, ale otec mi ho pokrájal. Prečo si ho mal medzi salámami? Počkaj. Pas mi nepomôže, Pipo. Musíš ukradnúť od nás zo školy triedny klasák. Budeš hrdina. Fakt? Rýchlo, lebo ma naši zabijú. Jasné, syna. Betka. Konečne si prišla pomáhať. Obleť si plášť. Pomáhať? Ja som len dostala strašnú chuť na utopence. Julia, si tam? Hneď to bude, Pipo! Pošti ma k sebe! Je to súrne, ide o život! Svoje pančuchy. Čo, Pipo? Betkine sú mi malé a v maminých som hneď celý spotený. Ty chodíš v ženských pančuškách? Čo som uchyl? Normálne si ich dám na hlavu, ne? Nemusíš ich vrácať, aj tak sú na nich diery. Super, to bude mať ako oči. Dík. Celý deň som sa tešil na tvoju večeru. Ahoj. Ahoj. Dnes nebude večera? Naposledy si mi dala studenú večeru pred 3 rokmi. Áno, lebo si po výške nechcel zostať v Timravanoch. Čau ti. Ahoj. Čau. No neštudoval som predsa na to, aby som vážil v mesiarstve párky. Takže si urazená. Niečo s Juliou? S Julkou problém nemám. Dobrú chuť. Ďakujem.
Julka? Celý den sa teším na tvoju večeru. Ahoj. Ahoj. Nemáme niečo jesť. Nič som nestihla. Debatovala som s tvojou mamou. Strašne dobre sme si pokecali. To bola čokoláda alebo drogy? Aby si vedel, dom sa jej páči. Ukázala som jej model. Takže drogy. A bola z neho nadšená. Ja takto preto som bez večere. Minco! Minco, stávaj! No ešte aj ty sa mi otáčaj chrbtom. Čo povieš na toto? Tak nový dom ti stavať nebudem. Zomrieme v tomto. Toto si idú postaviť mladí! Do škatulu? A chrbtom k nám! Bazén? A čo? Z čoho zaplatia vodu? To na betón ich zrujnuje. A ja ich budem ďalších 20 rokov živiť. A toto je náš dom. Od nás uvidíme iba ich holú stenu. Aspoň vetračku, keby bolo vidno. Ale bazén! Plytvanie im nemôžeme dovoliť. Voda. Nemáte aj pre mňa? Nechajte sa vyrušovať. Ja len niečo hľadám v zborovni. Super hudba. To je alarm. Alarm! Tých nepoznám. To mi musíte napáliť. Taký mladý. Sympatický mladý muž. Vás bude v tej base škoda. Počkať. Prečo by som mal ísť do basy? No, pretože o chvíľu tu bude polícia. Do faka. No. Čo budeme robiť? No, unesieš ma. Unesieš ma. Yeah.
síla. Nemala jsem chlapa od promoci. Ale opačnou se čakat. Destivujem večer v labáku a zrazu ma prepadne náruživý lupič. Ale ja nie som lupič, ja som zachránca života. No to mi hovor. Už som sa bála, že ma niekto nepríde zachrániť. Tak ty sa skrývaš pred spravodlivosťou. V živote som nebola vo futbalovej šatni. Cížim vzduchu, testosterón. Boli tu plesne, tak to asi dnes postriekali tým testosterónom. Zajaloží ma, ale to si chcel, ne? Olúpiť ma o posledné zvyšky rozumu. Počkať? Nie? Do faka. Mal som Segre ukradnúť klasák. Ako sa volá? Sekerová. Beta. Tri štvorky, jedna nedostatočná. Pomôžeme si navzájom. No, koľkokrát sa ma zmocníš? Toľko jednotiek Beta dostane. Musí to byť minimálne 8, aby si to opravila. Tak sa snaž. Super. Pomoc! Čo je? Prečo si prezdal? A daj si tu pančuchu. Čo ste chceli? Sadnúť. Jarmilka Bazé. Toto je bazén. Detský, nafukovací. Oproti klasickým predraženým. Tento má prednosti. Napríklad, chcem ho mať pri gauči. Jarmilka? Aha. A je pri gauči. A tým jeho výhody nekončia. Spotrebuješ oveľa menej vody. Na zimu ho jednoducho vypučíš. A je skoro zadarmo. Neblázni, otec. Takýto bazén stojí minimálne 15 eur. Kdeže? Vymenil som ho s deťmi od susedov. Za tie saky z prasiatia. Vidíš, hovoril som ti. Táto bude rada, že nám tu neukazujú kompost. Tak a kde máte kompost? My sa radšej budeme držať svojho projektu. Júka, slnečko, toto je najlepší projekt. Podľa neho sa stalo v tým Ravanoch 40 rokov a nikto sa nestiažoval. Nemusíš mi ďakovať. Rád šetrím aj iným. V pohode. Postavme si terasu pri kuchyni. Veľmi praktické. Najmä, keď je vonku blato, kde som to len videla. Alebo si dajme skobetón do obývačky. Kde inde? Domov za zločinou komunizmu! Neprehľa! Iba jedna kúpeľňa aj so záchodom, no jasné! Kto by sa neokúpil, keď vedľa sedí svokor na mise, čo? Takže oni budú mať dve kúpeľne! A ani do jednej nebudeme vidieť. Pochopila by som, že z estetiky máš trojku. Ale ako je možné, že na oprave si dostala 3 mínus? Lebo ma doučoval foter. Betka, jeden pipo doma stačí. Ďalej. Slovenčina. No ale na to som sa fakt chcela učiť. Oh. Ale potom prišiel pipo, že pokúsal vretenicu, tak sme museli ísť k veterinárovi. Máš šťastie, že tá chémia ti tak pekne ide. 14 jednotiek. Asi ťa dáme na chemickú priemyslovku. Čo? Talent treba podporiť. Ty
dement, chcú ma dať na chemickú. Ale segra, chemia je super. Vieš, čo je to destilácia? Ja už hej. Tak preto sú na verande poobrezávané tie kaktusy. Pravá tekila sa robí iba z kaktusov. Mariška skákavá. Moje sukulenty. Bracho, budem potrebovať opraviť aj estetiku. Ale bude to trochu ťažšie ako s chemikárkou. To zvládneme. Koľko má rokov? 25. Holí si nohy? Holí. Idem do toho. Ako sa volá? Magister Kordoš. Plonená paprika? To som si radšej mohol dať tarhoňu v jedálni. Ani sem nechoď! Je tu pokolená blata z verandy. Ešte sa hneváte? Nie. Len teraz neviem, či ťa mám nútiť jesť takýchto otrasných tanierov. To si hneď mohla povedať, že nemusím. Už sa ti nepáči ani taniere? Čo ofrfluješ zajtra? Telefónny stol? Vlastne som sa vám prišla ospravedlniť. Počúvame. Včera som to prehnala. Všímala som si iba to, čo sa mi nepáči. Ale na vašom dome sa dá nájsť aj veľa pekných vecí. Akých? Napríklad... Podstatné je, že váš dom nie je len taký dom. Ale že je to dom mou skutočný domov. Toto si veľmi pekne povedala. Chcem len povedať, že každý by mal žiť v dome podľa svojho vkusu. A my s Jankou máme takýto. Júka! Ja predsa viem, že ty máš svojský vkus. Mne vôbec nevadí, aké nezmysly budete mať v dome. Mne vadí tá holá stena. Vám nevadí bazén? Mne vadí bazén. Ako sa má cítiť matka, ktorá ráno nemôže zakývať svojim deťom do ich spálne? Ako sa má cítiť otec, keď večer sa pozrie na vodomer? Takže stačí, ak otočíme dom? Chceli sme mať okna k slnku, ale nevadí. Otočíme ich k vám na sever. Vďaka Bohu. No inak by si celé Timravany mysleli, že sme pohádaní. Stačí, že si o vás myslia, že ste na hlavu. Júka, ja som taký šťastný, že si si rozmyslela to s tým bazénom. Nechajú, bazén zostáva. Skúsiť som to mohol. Janko! Rýchlo začnite stavať. Takýto krásny dom vám bude v Timravanoch zavidieť každý. Dom nebude. Niekto zo susedov stiahol súhlas so stavbou. To je svinia. Nechápem. Každého som obišiel s fľašou borovičky. Otec? Mama? To bolo včera. Vinco! Tak zajtra ideš na úrad. Po pánske okná chceli sme to premerať.